Nastavíme si kruhy tak, aby sme v hlbokom dipe mali vystreté nohy na zemi. Následne z hlbokého dipu prenášame váhu dopredu a prechádzame do false gripu. False grip držíme vysoko pri hrudi. Ako sa vrácame späť do hlbokého dipu, ruky tlačíme do podpazušia a ramena a lakte idú nad kruhy. Cvičenie vykonávame čo najpomalšie. Lakte držíme celý čas tesne pri tele.